Pochádzam z východného Slovenska, od Vranova nad Topľou, dedinka Bystré. Stará mama a starý otec, detko s babkou, chceli, aby môj otec bol farárom, lenže otcové cesty neboli takéto, ale ja tým, že som od malička rástol pod vplyvom aj starých rodičov a brávali ma do kostola, tým pádom moje detstvo bolo od útleho veku vedené k Pánu Bohu cez služby Božie. Potom som cez detskú besiedku sa dostal k stretnutiam dorastu, konfirmačná príprava. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Tie chodničky potom boli trošku také zvláštne a ja som šiel študovať na strednú školu, na stavebnú priemyslovku a rodičia naozaj dbali o to, aby sme mali vysoké školy, tak ma tak usmerňovali, aby som ďalej pokračoval vo vysokoškolskom štúdiu na stavebnej technickej v Košiciach. Aj ma to bavilo, aj čísla ma bavili, aj samotné rysovanie, nákresy, ale v tom období začal vo mne ten duchovný zápas aj vďaka tomu, že som spoznal aj iné spoločenstvo a hlavne moja triedna učiteľka, ktorá učila slovenčinu na priemyslovke, tak ona sama vtedy povedala, že by som mohol ísť na teológiu. A to bol pre mňa asi taký najväčší impuls od človeka, ktorý vo mne rezonoval, ale potom aj to samotné uistenie od Pána Boha, ktoré prišlo do života a pamätám si to ako dnes. Bol to jeden večer, bol som vo svojej izbe doma, a modlil som sa a v tej chvíli som dostal uistenie od Pána Boha, že chcem si ťa použiť. Chcem si ťa použiť v živote a daj sa mi nájsť. Tak som sa vrúcne modlil a v úvodzovkách som s Pánom Bohom ako keby spísal takú zmluvu, že áno, Pane Bože, pôjdem tebe do služby. Keď som prišiel na fakultu, fakulta bola umiestnená vlastne na vršku v Bratislave a niektorí vtedy už starší študenti sa vyjadrovali, že to je taký svätý vršok bohoslovcov. Ja som prišiel vlastne do prostredia, o ktorom som si myslel, že ako keby som prišiel niekde do kláštora. Ale postupne som zisťoval, že všetci sme ľudia. Dobrý deň. No zakývaj. Papa. Ahojte. Ahojte. Áno, môžem skúšať? Zavrieme knižky, vyskúšame niečo? Či si pamätáte? No čo je to konfirmácia? Kto vie? Vicky. Konfirmácia je prijatie do tých... Keďže môj manžel je z východného Slovenska, ja sa považujem, že som zo stredného Slovenska, z Liptova, i keď dieťa farárov nemá domov, takže nemôžem povedať jednoznačne, že kde je môj domov, ale narodila som sa na Liptove. Takže spoločné stretnutie bolo vlastne na fakulte, tam sme sa stretli a zoznámili. My sme neboli úplne že spolužiaci s manželom, manžel bol do mňa o 2 roky starší, ale tak bolo to asi normálne ako každý iný. Jednoducho on si všimol mňa, ja som si všimla jeho. No a potom už, ako sme spolu trávili čas, rozprávali sme sa a potom už to začalo, no, také chodenie. Spolužiak Laco, jej brat,
hovoril, že dávaj si na ňo pozor, on je východniar, vieš, a východniari sú takí divokí, ale tuším, že to bolo až v 4. ročníku, keď sme vzťah naozaj posunuli do toho, že chceme spolu chodiť. Vieme, kto je doktor Martin Luther, nie? Astrid? Hej? Kto? To je taký ujo. Taký dobrý ujo. Hej, ho poznáte? Osobne? Áno. V Trenčíne býva. Dobre, poďme ďalej. Stella. Ja som skončil školu, ale ja som rok zostal pracovať ešte v Bratislave. A po tom roku som sa prihlásil na kaplánske skúšky. Dostal som miesto v Ľubine. Manželka ešte študovala v Bratislave na škole, tak sme sa v auguste zobrali a nasťahovala sa ku mne do Ľubiny, ale mali sme malinkú garzónku. A potom som bola posunutá ďalej do Banskej Štiavnice, kde som odišla už spolu so svojím manželom. Tam sme slúžili spolu, čo zároveň manžel mi bol ako keby taký nadriadený v Banskej Štiavnici. Tou cirkevnou terminológiou sa povie, že mi bol principálom. Ale ja som si potom robila vlastne farárskú skúšku a potom nás oslovil cirkevný zbor Trenčín, že sa tu uprázdnilo farárske miesto. A či by sme teda ako manželský pár nechceli prísť slúžiť do cirkevného zboru Trenčín, na čo my sme povedali áno a prišli sme tu už ako kňazi, ako farári. Na tomto povolaní ma veľmi teší práca s ľuďmi. Keď môžem vlastne zvestovať evanjelium, môžem ľuďom hovoriť o Pánu Bohu, čo ja vnímam ako náročné, sú tie veci, kedy nehovoríme len o evanjeliu, nehovoríme len o Biblii, ale tým, že sa nachádzame vo hmotnom svete, tak máme veľa aj hmotných vecí, ako sú budovy a bývania. A o toto všetko sa treba starať. A treba hovoriť o peniazoch a o takýchto veciach. A vtedy sú tie chvíle možno, že trošku také náročné, kedy sa ťažko komunikuje s ľuďmi. A toto ja vnímam asi také najnáročnejšie na našom povolaní. Cirkevný zbor Trenčín, naša farnosť, teda je rozlohou väčšia. Okrem samotného krajského mesta je tu aj mesto Trenčianske Teplice a rovnako máme aj kostol v Drietome, tiež väčšia obec. Ale rovnako aj obce, ktoré sú okolo, spadajú do parochie cirkevného zboru Trenčín. Čiže každú nedeľu slúžime na 3 miestach. Začíname v Trenčíne, potom odchádzame do Drietomy a ukončujeme vlastne nedeľné služby Božie v Teplickom v kostole. Priputaný si? A ideme do Drietomy, dobre Joni? Ráno vstávame, nachystáme sa, naranejkujeme sa, pripravíme sa a my vyrážame na prvé bohoslúžobné miesto, a to je v Trenčíne, ráno o 9 hodine. Potom sa presúvame na ďalšie miesto, na fíliu Drietoma, kde slúžime o 10:45 ďalšie služby Božie. Potom z Drietomy prichádzame domov, kedy máme krátky čas na obed, je to približne takých 30 minút. A po týchto 30 minútach musíme sa už presunúť do Trenčianskych Teplíc, kde slúžime bohoslúžby a tým sa niekedy naša nedeľa končí, niekedy nie, lebo niekedy častokrát v nedeľu mávame ešte rôzne pohovory buď ku sobášom, ku krstom, poprípade k pohrebom alebo iné povinnosti, ktoré sa možno počas týždňa nestihli. V nedeľu vlastne ľudia chcú ísť do Božieho chrámu, chcú byť prítomní na službách Božích
tak je ťažko deti niekde dať do rodiny, aby nám strážili deti, keď chcú sami byť na tých službách prítomní. Tak sa snažíme vlastne slúžiť buď jeden alebo druhý, vlastne vykonáme celú nedeľu a tie služby Božie za radom, radom. Lenže sú aj prípady, keď jednoducho musím zobrať syna so sebou na bohoslužby. V úvodzovkách, aj keď my nemáme ministrantov, tak s takým malým pomocníkom, ktorý je s ockom na rukách a je na rukách s ním aj v tom oltári, aj na tej kazateľnici. A myslím si, že je to taký dobrý impuls aj pre tých veriacich a hlavne v dnešnej dobe, keď častokrát sú deti ako keby vytesňované z toho duchovného života a tak si môžeme v spoločenstve uvedomiť, že jednoducho deti patria ku Kristovi a to si myslím, že s Jonatánom sa nám darí tlmočiť veriacim v Božom chráme a prijímajú to aj s pochopením, aj s nadšením a veľmi sa tešia z toho, že môžeme byť spolu. Je to náročné zosúladiť rodinu a kňažské povinnosti, ale našťastie to kňažské povolanie je z určitej časti aj také flexibilné. Že pracuje sa s ľuďmi a dá sa s ľuďmi vždy dohodnúť na nejakom čase, na nejakom termíne a na základe toho my sa snažíme do toho vtesnať ešte aj svoju rodinu. Tak kľudne, ak nebudete mať ako ísť, tak dajte vedieť, ja vás zoberiem aj. Ale čo budem tam syn, ktorý sa dneska zase mal vrátiť z Ameriky, tam sa im narodilo vnúčatko, išli tam na 10 dní, takže všetko je to také bez šoférov. Dobre, pán Pekný farár, požehnaný čas, dobrú chuť k obedu. Aj vám prajem. Ďakujeme. Horí? Horí. Výborné. Ty sa zahraš aj sám, že? Si statočný. Alebo s Maťkom. Že? Nebo ho ľúbim. Áno, ľúbíš. Tak, bračeka. Áno. Sme v veľkom cirkevnom zbore, kde tá služba vyžaduje naozaj každodennú aktivitu, každodenné nasadenie. Vlastne môžeme povedať od rána až do večera, dennodenne. A narodil sa nám Matej a zostal som sám v službe. Nedostal som kaplána, ktorý by mi vypomáhal v cirkevnom zbore. V súčasnosti máme tú prácu rozvrhnutú tak, aby aspoň v tom týždni sme vedeli byť buď jeden alebo druhý s deťmi. Už od malička tie naše deti to tak prirodzene sa učia, že máme rodičov farárov. Amen. Lajeme si požehnanú dobrú chuť. Dobrú chuť, A nech sú na Aj ty. tvoju Dobrú ruku chuť. dosiahnu. No, ďaleko sedím však. Ti mám dať? Aj my sme ľudia a chceme mať jednoducho aj tú rodinu. Chceme byť rodičmi a chceme mať manželov, manželky, chceme mať tie deti. Ale bolo to niekedy aj veľmi náročné byť dieťaťom akože farárovcov, lebo nás niekedy rodičia zobrali, že ráno a my sme boli s nimi celý deň. To je jedna z tých vecí, ktoré ja si z detstva pamätám, že sme strašne veľa na rodičov čakali. Že stále aj po pohrebe, že no čo, už ideme domov, vieš čo, ešte je kar, ešte ideme na kar. Takže bolo to také, no, akože bolo to aj pekné, ale bolo to aj ťažké, no, ako všetko. Je ťažké niekedy vypnúť a nepremýšľať nad tými služobnými vecami. Tá služba je aj našim životom. Nie je to práca, ktorú urobím, ale táto služba vyžaduje, aby sme kvázi boli aj v pohotovosti, lekári, záchranné zložky a podobne, ale sú aj veci, ktoré nie je vidno a na ktoré musíme sa pripravovať.
parochii v cirkevnom zbore máme 15 zariadení pre seniorov, nemocnice, hospic. Čiže ten čas narodín je naozaj útržkový. Čiže mnohokrát už sme sa aj naučili s manželkou, že veci sa nedajú plánovať, ale žiť naplno práve tú chvíľu, ktorá je nám v tom čase darovaná. V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Nachádzame sa v evanjelickom kostole v Trenčianskych Tepliciach. Tento kostolík je postavený v 1931 roku. Tento kostol je funkcionalistický, čiže jednoduchý, a to je preto, aby keď sa tu schádzame, aby myšlienkami sme sa len a len sústredili na to Božie slovo. Veľmi rád tu prichádzam, lebo prichádzajú kúpeľní hostia nielen zo Slovenska, ale prichádzajú aj v podstate z celého sveta. Občas mávame návštevníkov a môžeme sa deliť o to slovo Božie, ale aj o rôzne pozdravy, modlitby, ktoré vysielame buď my ku iným cirkevným zborom po celom svete, alebo oni za nás sa modlia tu, aby v Trenčianskych Tepliciach sme mohli naozaj napredovať po tej duchovnej obnove ďalej a tak jednoduchom Božom chráme, aby sme sa sústredili na tú slávu, ktorá nás čaká hore a nie tu na zemi. Dnes je 3. adventná nedeľa a ako každú nedeľu prichádzam aj do Trenčianskych Teplíc, do nášho chrámu. Ale dnes je aj taký výnimočný deň, bol som oslovený pani primátorkou, mestom, aby som sa prihovoril na mestskom podujatí rozsviecovaní 3. adventnej sviece, aby som slovom Božím, ale aj požehnaním privítal všetkých prítomných. V tomto meste je naozaj dobrá spolupráca s vedením mesta a veľmi si to vážim aj ako farár, že takto môžeme spoločne, nielen my evanjelici, ale aj katolíci a spoločne s celým mestom oslavovať vianočné obdobie. Je to vzácny čas spájania a myslím si, že preto je potrebné, aby sme sa spájali nielen každý vo svojom domove, svojom chráme, ale všeobecne všetci spolu ako jeden kresťanský národ. Veľmi si vážim to, čo pán farár robí, teda keď poviem pán farár, myslím aj pani Evniku, pretože oni sú jedni úžasní ľudia. Tým, že majú vlastne aj Trenčín, aj Drietomu, aj Trenčianske Teplice, ten čas musia deliť. Trenčianske Teplice sú pomerne malé mestečko, tých veriacich, ktorí chodia pravidelne do kostola, tu nie je veľa tých domácich, myslím, viac je asi tých kúpeľných hostí. A preto si veľmi vážim, že vie ten čas si nájsť, aby neobyšiel naše mesto. Minule sme tak sedeli pri káve a práve sme si rozprávali, že aj on sám to vníma tak, že dáva taký dobrý príklad spolupráce. Samospráva Trenčianske Teplice a jeho farnosť, pretože to vlastne hovorí aj iným samosprávam, že takto by to nejako malo fungovať. Je aj práve ten duchovný rozmer. Odovzdať slovo pánovi farárovi, evanjelickému farárovi Jaroslavovi Jurkovi. Ďakujem krásne, milí priatelia. Ten, ktorý bol ohlasovaný Jánom Krstiteľom, prišiel cez vianočné obdobie do nášho sveta. Sám Pán Ježiš. A ja vám prajem, aby tieto vianočné sviatky, ktoré nás čakajú, boli naplnené ním, našim Pánom. Prajem vám požehnané vianočné sviatky, ale aj úspešný nový rok vedený našim Pánom. Požehnané sviatky. Poďme rozsvietiť 3. sviecu na adventnom venci v Trenčianskych Tepliciach. Dúfam, že to bolo počuť. Takže v symbióze liečíme telo vodou, ak už v tomto rozmene spoločne rozsvietili aj za sprievodu Božieho slova pána farára Jaroslava Jurka 3. adventnú sviecu, tak svieť nám stromček jagavy.
Bim, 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 krásne, šikovný. Bim, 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 áno. Že dnes si odhrávala vlastne. Pre mňa sú Vianoce láskou. Ale pre nás duchovných sú možno Vianoce aj také trošku ťažšie v tom, že nie raz musí ísť naozaj to rodinné bokom. Snažíme sa takisto odbaviť tie bohoslúžby na každom tom danom mieste, lebo každý chce mať Vianoce, každý chce mať toho 24. chce mať tie služby Božie, na ktoré chce prísť. Štedrú večeru sa snažíme jesť po absolvovaní všetkých tých služieb Božích, takže potom preto je to veľmi náročné aj s prípravou štedrej večere, lebo mnohé gazdinky sú doma a môžu si to nachystať, môžu si to pripraviť a potom už večer len sadnú k štedrovečernému stolu a papajú všetko, čo si nachystali. Ale ja musím niekedy niečo pripraviť aj deň dopredu, aby sme potom v tej časovej tiesni mohli mať aj tú štedrú večeru. Potom ráno je prvý sviatok Vianočný, takže vstávame zase do kostola a odchádzame na všetky 3 miesta, kedy odbavujeme zase prvý sviatok Vianočný. Hneď potom je druhý sviatok Vianočný, kedy tiež slúžime, takže sme vlastne v takom jednom kole. No. V tomto je to také náročnejšie, hlavne na tú fyzickú výdrž, aby naozaj sme boli zdravotne fit, aby tam nebola nejaká chrípka, nejaké nachladnutie, aby sme naozaj to všetko mohli zvládnuť, lebo ak je človek chorý, tak poznáme to, že jednoducho to, čo má vykonať, sa vykonáva veľmi ťažko. S pomocou Božou sme ich zvládli. Keď sa tak zamyslíme nad dnešnými Vianocami, nad Vianočným stromčekom, nad adventným kalendárom, nad adventnými nedeľami, sviecami, zapaľovaním, tak zisťujeme, že vlastne táto tradícia pochádza z nemeckého národa a konkrétne z toho protestantského, evanjelického, ale aj samotná Tichá noc, Svätá noc, tak tiež je z toho protestantského, luteránskeho zázemia. Spievate vy, pán farár. Čiže, pani farárka, ešte raz, pomoc nášovi. Ja rada slúžim s mojím manželom služby Božie, lebo je to také obohacujúce, je to také pestrejšie, ako keď je ten kňaz sám. Vieme si tú liturgiu rozdeliť, vieme si tie služby Božie, dané prvky na tých službách Božích si vieme rozdeliť. A myslím si, že je to také obohacujúce a to pekné. A je to príjemné možno aj pre tých ľudí. Mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Už nám viac nebude svietiť číslo 2023 na našich mobiloch, v televízii. Keď som na službách Božích sám, ako duchovný, tak pociťujem, že mala by tu byť so mnou manželka. A hlavne na záver služieb Božích vždycky hovorím celému spoločenstvu, podajme si ruky, rozíďme sa v pokoji a s ochotným srdcom slúžme v Pánovi a vtedy sa s manželkou k sebe otočíme a podáme si ruku. A to je ten taký najsilnejší moment v tom, že vtedy pociťujem takú vďačnosť, že Pán Boh mi poslal do života naozaj ženu, manželku, ktorá je takým pevným pilierom v mojom živote, o ktorú sa môžem oprieť nie len v tom rodinnom živote, ale aj v tom duchovnom živote a dokonca aj v tom
pracovnom, služobnom živote. Čiže aj tie ťažšie dni, aj tie bremená je oveľa ľahšie niesť, lebo vieme, že ich nesieme spolu a dokonca v tom našom manželstve, v tej našej službe sme vlastne traja. Je prítomný Pán Boh. Ak je v manželstve ten tretí, hovorí sa, že je to na skazu. Ale ak je v manželstve ten tretí práve Pán Boh, tak vtedy je to naozaj to veľké požehnanie, ktoré naplňa manželstvo. Naozaj dokážeme aj tie najťažšie veci v živote, najzložitejšie predniesť spoločne Pánu Bohu.